Zdravím ťa, dneska prišla ďalšia vec z Číny, prišla mi takáto pišťalka, ktorá sa dáva na výfuk na auto, takže ti zrobí efekt turbo, takže ideme sa na to pozrieť. Vyzerá to asi takto. Jak to nepíska. Budeme čo to zrobiť na výfuku. Takže najprv si to vyskúšame na výfuku trochu väčšom a je to dieselový motor, takže uvidíme. Jak to nepíska? Jak to nepíska? Na väčšom výfuku to vôbec nepočuť. Ideme si to skúsiť na menší výfuk, na menší motor a na hlavne benzínový motor. Takže teraz menší výfuk. Uvidíme, aké to bude mať efekt. Vyzerá to lepšie. Ideme si to tam namontovať a skúsime naštartovať. Takže bez. Máme turbo zvuk, kurva. Asi to pôjde do koša, stále to 2 €, takže je to ďalší čínsky shit.